Stres a nervy z pracovného pohovoru môže mať aj ten, kto taký pohovor vedie. Zvlášť, ak to nerobí často. Ponúkam vám 7 zásad, ktoré vám pomôžu viesť pohovor ako profík. Poprvé, otázky na vybrané témy si pripravte a napíšte si ich. Pokojne ich môžete na pohovore aj čítať. Po druhé, základné otázky majú byť otvorené a krátke. Otvorené sú také, na ktoré sa nedá odpovedať jediným slovom áno alebo nie. Po tretie, keď položíte otázku, doprajte uchádzačovi čas na odpoveď. Ak je človek pár sekúnd ticho, tak premýšľa nad odpoveďou. Nevyrušujte ho ďalšími slovami. Ak je ticho pridlho, spýtajte sa, či porozumel otázke, ak nie, poskytnite mu dovysvetlenie. Po štvrté, odpoveď na otázku sústredene počúvajte. Robte si poznámky, nenechajte sa ničím vyrušovať. Neskačte do rečí. Po piate, buďte milí a vľúdni. Ľudia bývajú na pohovoroch v strese. Ak budete prísni alebo chladní, kandidát sa uzatvorí a nepodá ten najlepší výkon a vy chcete, aby podal najlepší výkon. Také výkony bude neskôr podávať v práci. Po šiesté, nenaťahujte čas pohovoru. Bežný pohovor sa zmestí do 60 minút, pripravenému profesionálovi pri výkonných pozíciách stačí 30 až 45 minút. Po siedme, pohovor by mal mať určité prvky formálnosti, ktorými v očiach uchádzačov o zamestnanie definujete firemnú kultúru spoločnosti, ktorú reprezentujete. Zároveň tým definujete aj sami seba, ako profesionála v očiach potenciálnych kolegov či zamestnancov. Viac sa dozviete v mojich článkoch na mojom blogu alebo ma kontaktujte.